fame. Io non sono fame, non ho famiglia. Quindi in Italia ho zero case. Sicario, tieni tutto dentro l'armadio. In città fra aria da povero, ma io fra sto dentro al bario. Tak já vás vítám při dnešním streamu. Klasický nedělní stream z Country RPčka. A pravděpodobně s hasičou. Ano, bude to s hasičou. Dneska nás čaká prísaha hasičského sboru. Jak teda doufám, že sa teda niekto zúčastní. No a uvidíme, čo dovtedy. Čakajú nás nejaké prípravy. Hasenie požiarov včera v sobotu 11.11. sme mali takový celkom pekný štart do nového, alebo ako by som to proste štát s novým RPčkom. Skúsime niečo zmeniť, uvidíme, jak sa toho chytia ostatní ľudia. A dúfam teda, že jo, aby som nezabudol, ja vám strašne moc ďakujem za podporu. Včera som dosiahol 20 odberateľov. A moje poďakovanie patrí všetkým vám, ktorí chodíte na moje streamy, pozeráte moje videá, aj keď na tom streame nebýva veľa ľudí. Ale čo som si všimol, tak strašne veľa ľudí pozerá tie streamy, ktoré boli vysielané. Býva tam okolo 50, 60, 70 zhliadnutí. A mňa to posúva strašne dopredu a dúfam, že spoločne dáme nejako tých 30 odberateľov, aby sme sa zase o niečo posunuli dopredu a mohli spolu tvoriť, začať tvoriť nejakú skupinku alebo malú komunitu. Takže ja vám strašne moc za všetko ďakujem. A poďme do RPčka teraz. Uvidíme, čo nás tam čaká. A
spadnúť sa na poslednej pozícii. No ja som tu. Jo. Možno aj toto bude časom naša hasičská stanica. Uvidíme, uvidíme. No tu je dvojitá garáž, čiže... Tuto by teoreticky úplne bolo fajn, keby... A táto stanica využije na čisto lesné požiare, hej. Dať sem nejakých ľudí. Nejakého kapitána, možno poručíka, alebo tak niečo a vlastne dve auta, traja, štyria ľudia. To by bolo strašne fajn. Aspoň by som mohol pendlovať hore dole. Čo je toto? To sú metly. To je metla? Dobre. No. Tak si zavoláme autíčko. Ideme sa pozrieť ešte na motel. Jo, 50 mil. Strašne mi na tých sluchátkach vadí pozícia ľavého ucha. Pôjdeme vytvoriť nejaké motelové pokoje, aby tí ľudia, ktorí nemajú peniaze, aby mali proste niekde bývať, alebo si možno platili nejaký nájom.
Ahoj, ahoj. Vítaj na streame. Čau, čau. Ahoj. Nordiku slavíme úspech. Dosiahol som 20 odberateľov. Dneska si v práci. Alebo doma. Zajtra. No tak super. Budeš sa dneska účastniť. O 8. našej prísahy. Takže toto stále nefunguje. Dobre, ja to hneď nahlásim. Dnes máme odpoledne cvičák. Jaký cvičák? Čo to je? No dobre, takže ja budem musieť asi násilím ukončiť hru. Jasné. No. Dobre, takže ja budem musieť ukončiť násilu hru. A pretože mi to nejak ako si seklo. Takže zase tak jak včera, či kedy to bolo predvčerom, tak dneska proste budeme musieť. No, tak mi dajte sekundu. Ja to hneď rozbalím na plné pecky. Nevím, jak to bude stíhat večer.
No, jasné, jasné, jasné. Toto je bomba, jak sa to hýbe celé. Je bomba, fakt. No, jasnačka. Ono, ty kokso, veď my absolútne nemáme asi ani nič pripravené, ja neviem. Furt mi tam to ucho jedno vadí, sakra. Toto, jak si to mám nastaviť? No teraz je to už pohodlnejšie. Mne sa posúvajú tie... Čo to bolo? Moritán na tých sluchátkach. Sa mi stále posúval, no. Takže odtiaľ to vyjdem a už sem nikdy neprídem. Mal by som si zajsť do posilovne, pretože dlho som tam nebol. No jasné, však ako inak. Máme tu šejfov. O, 20 ľudí a šejfovia sú. Jo, prečo je toto? Aha. Tá posilovna je tu. Není. Tak tu. Jo. Na parádu. Tuto niekde sa to kupovalo. Kde to bolo? Ovládanie. Do posilovny. Kúpim si permanentku. A dáme si činky. Nevieš, čím zvýšiť kapacitu plúc? Nevieš čo? No je to otravné, ja viem. Fitness. Ty kokos, ak po mne pomaly nič neubralo. Potápanie. No, ale to sa ti zvýši ako keby kapacita iba v F1, ale postave sa ako by kapacita nezvýši, že?
Nazdar, mamutík. Ty si jediný mamut, ktorý ešte nevyhnul. No, ja som bol poriešiť tieto motel Sandy. Tam som sa sekol. Takže som musel reštartovať na to celú hru. A docvičím. No a pôjdem do služby. Aj keď ako mne sa nechce vôbec. Ja som si myslel, že no keby nebola tá prísaha, tak asi ani by som nedošiel. No, že to by sa zase Nordikovi nepáčilo, Nordisovi, že nevysielam, takže tak či tak by som s ním musel niečo spraviť. Neviem, mne príde, že tá kapacita plúc, akoby čo vidíš na postave, nie v F1, takže tam to zostáva akoby stále rovnaké. No, ako ja to, neber to vzlom, ale si mi minule písal, že či bude s celým, a keď som ti povedal, že nie, tak si mi napísal, že škoda. Takže z toho som usúdil, že proste ako ja tie streamy bavia, keď nevysielam, tak ja to nie že štve, ale ako by mrzí, no. Neviem. Jasné, no. Sakra, ja mám tú kávu sudenú. To není moc dobré. Jakú máte radi kávu? Jak teda pijete kávu? Ja teda... Ty piješ kávu len keď ideš na prax? A ako máš rád? Jakože klasickú, nejakú zalievanú, mletú, alebo nesku, alebo kapučínko nejaké... Zítra celý deň budú jezdiť nahoru dolu. No, tak ako... Čo spravíš, že? Ono, lepšie viac by ťa bavila treba z orba, nejakého 20 hektárového políčka, kde si zapneš GPS-ku, vyložíš nohy na volant a jedeš. Latečko, no latečko mám aj ja rád, alebo potom flat white. A keď latečko, tak jedine karamelové, to je u mňa topka, ale inak pijem klasickú zalievanú kávu lomeno turka. Mletú kávu obyčajnú. Občas nesku, bez mlieka, bez cukru. Kávu nesladím už 5 rokov asi, 6. Jo, a my by sme mohli prestať už aj posilovať, lebo však to sa za chvíľu nebude dať ani. Dobre, F-ko. Jo, prečo?
Čo sa akože stalo zase, hej, haló? Čo je? Mamo, to ty montuješ GPS-ka na traktori? Haló, prečo sa mi nedá hýbať? Proste ako... Čo je? Čo sa stalo, neviete? Ľudia moji, pre Boha živého, ja som sa sekol. Ja proste nemôžem nič robiť, hej. Mne nič nefunguje. A nič proste. Nič. Ty kokos, no, tak zase. Reštart, hej. F8 quit, ale mne nejde ani tá F8, chápeš? Aha. Teraz im to samozrejme tu vyskočí. No, jasné. Neviem, či to má, či to není náhodou zapríčinené tým CFX-kom. Pretože ako dobre vieš, tak CFX-ko kúpilo Rockstar. A... Oni tam robili nejakú šarapatu. Ja viem, že asi 2 dní potom, jak to kúpili. Alebo týždeň to bol možno, neviem. Tak proste to CFX-ko malo extrémne výpadky. Malo tam extrémne výpadky a tedy sa riešilo, že či to zrušia alebo nie. Lebo ja som bol vtedy aj na Discorde CFX-ka a viem ty kokso, že asi 20-30 tisíc ľudí z celého sveta tam proste písalo hromadné príspevky, že tu hodinu, v tú minútu, v tú sekundu proste 500 ľuďom vypadlo CFX-ko, nemohli sa napojiť. Ďalších 1000 ľudí hralo úplne v pohode. Ďalším 50-100 ľuďom tam proste robilo nejaké anomálie to CFX-ko. Hej, nechcelo ich to pripúšťať do hry, alebo ja neviem čo tam bolo. Hej, nalogovať sa nevedeli. Pomrzli im účty, alebo pomizli im účty, ako... No, bolo to vtedy také dosť, že... Dokonca sa tam zachytila aj správa, že to CFX-ko malo byť spoplatnené. K čomu nakoniec, chvála Bohu, nedošlo, ale...
Podľa mňa až bude GTA 6. Tak oni to nejako prepoja s tým CFX-kom. A bude podľa mňa klasický multiplayer, ale oni budú mať aj RP akoby možnosť robiť RPčko cez ten Rockstar, no. Ja môžem aj čo zase toto. No horšie inak, že ste mi ponadili za tú F8. Lebo... Inak fakt neviem, jak by som to vyriešil. No. A z posilovne ideme radšej preč. Hneď. Jo, nie, tady o tom, lebo... Vidíš a... To napríklad šerifovia, vidíš, majú zámky na šerifárne. A čo by sme nemohli mať my na hasičárne? Zámky. Ale áno, však už idem. Ešte si potom budem musieť odbehnúť. Jedna hodina bude. Schválne, či sa mi tu ukáže tá ulica vzdialenosť. Ale áno. A tu mám zase nulu. A to čo zase je toto? 53.11. Je tam Havard? Ja neviem o tom, že tu je odťahovka. Není tam? Prečo tam není? Zistil, že idem do hry, tak sa odlogoval. Preč? Počkaj. Není to. Jacob. A kde je veliteľ výjazdu? Taký poručík. Neviem ani kam ide. Ježiš, on si hádže 10-5, aby mohol sa same snipovať. On si sice nemáš ani čo same snipovať. Ja si robím srandu, samozrejme. Môže. Až teda akože do chvíle, no. Jo, tak dobrú chuť, čo máš dobrého? Nemám to sprosté auto. Určite nejaké... No, však ako,
klasika, dojde k požiaru, asi ide preč. Či snaží sa? Kuňa na paprike, No, a ja mám byť teraz hladný, že? Ty mi spravil kute. Kuňa na paprike mám rád. Aj keď som to nikdy nejedol, iba cestoviny s príchuťou kuňa na paprike. A to také vieš, že kúpiš si v obchode psáčku, hodíš to do vody. No a ty si... No, vieš ako, tak umreš od hladu. Ja mám to isté. Ja proste keď si nenavarím alebo niečo, tak proste rožky, šunka, salám, sír a podobne. Ježiš, smažák s hranolkami, to mi ani nehovor. To som mal minulý týždeň, tuším. Niekedy na večer. Jediné dve jedlá, čo môžem neustále dokola, tak je to, že smažák, hranolky, brinzové halušky, segedínsky guláš, maďarský guláš, francúzske zemiaky do práce. Francúzske zemiaky sú není moc zlé, ale nejsom ich zástanca. Jako je to fajn. Jediné, čo zvyše nenávidím, je granatier. Jak viete, čo to je. Nemám moc rád, alebo nedám do úst tieto plúcka, mozočky, pečenky, hej, a tieto akože vnútornosti, papačky a tieto veci. No, aj keď v práci sme raz mali taký kvázi guláš a nahádzali tam všetko asi, čo našli, to bol kvázi perkelt. No lenže oni tam hodili aj tú pečienku. Teraz neviem, či bravčovú alebo kuraciu, ale asi bravčovú. A ja keď som do toho zakusol, tak... No, však... Tiež mi to nebolo všetko jedno, ale proste zjedol som to, no. Ja som to proste zjedol, no. Keď už som to mal nakusnuté, tak už... Vieš, no. Kam to dáš? Keď už to máš v ústach, už to nemáš kam dať. Ja som prasák? Počkaj, že si spravíme malú kontrolu. Nech teda. No a už je naspäť? Engineo 20. No, Nordiku. No, jasné. Deti z Ugandy. Tak neviem, či deti z Ugandy by hen tak dokázali variť, ale... Ja viem, ono to, to jedlo v niektorých tých prevádzkach je to také, no. No keď nedostávate pribináka a dva rohlíky, tak je to myslím, že ešte celkom fajn.
Když máš hlad Když máš hlad vyval, skratka musíš si dát. No, lenže kde to okratka teraz akože vykopať, vieš? Je to. Budem chodiť po záhrade alebo kde predávajú krtkov? Akože takých na vývar. Jo, ty máš krtkov? Tak to je zaujímavé. Ja čo mám... To mám dom, tak... Ja som tu krtka mal, hádam raz iba. Ani to neviem, či... Tuto tých krtkov akože moc není. Alebo či to není vhodná pôda pre nich, alebo ja neviem. Vieš, akože je to také... No počkaj, ja sa tu musím ešte trošku... Lebo včera som si robil LED osvetlenie okolo stola a mne to tu nejako padá celé, takže... Ja si to tu musím trošičku opraviť. No. Tak dobrá, tak to asi ne. No. Tu je ovo som srdce. Tá blbosť na teplo. Jak sa loví krtek? To bude zase voláka pesnička alebo niečo, ne? Čopaho, Ježiši Kriste, by niek... No, on mi poslal odkaz na Čopaholík Adel. A... Neviem, sledujete niekto tú slečnu? Že aj ona je nejaký blázon, alebo čo? Ja som teda pozeral pár videí, ale... ako od nej. Ale... František, ja neviem, či to ale akože budete vidieť. Vieš? Počkaj, to musím potom jediné hodiť akoby this window capture. Vieš? Ale ne. Zdraví vás František. Dneska vám ukážu vám měšťákům, jak se zahrábávají krytiny od krytka. Tak pojďte se mnou. Všichni vidíte, že krytek se činil. Je to pěkný pelít. Taková šopahlíka, kde by třeba ani nevěděla, co s takým krytkem má dělat. Já když vidím krytka, tak hodně vyrozím jednu.
Ještě se nasejou a ty krtiny rozhážu po celý zahradě. To můžete dělat mimo toho, když sekáte dřevo. Buď sekám dřevo, nebo zahrabávám krtiny v určitých obdobích. Můžete se nasrat, klasicky to rozházet, rozmlátit a to hlínu taky rozházet po zahradě. Pedale, ketek skurvený. No, nevím, či jste to teda počuli, ale... No, počkaj. No, já idem teda do EPčka, lebo, ale ešte sa aj tak budem musieť zamysleť. No som išiel okolo teba. Vidím tě. Ach jo. No nazdar. No nazdar. Tak čo? Jak to jde? On bude ještě v LCčku. Do. Jacob uhasil jeden požár a vše. Aha. Hlásil, že jde na požár, nezahlásil, že přijel, nezahlásil, že uhasil a zase odešel. Ani z autem se nevrátil, hej? To nevím, to jsem neviděl, to jsem nekoukal. On jsem nekoukal. No, on... Tak to neviem, akože no, či tu bol, či tu nebol. No, nevadí, však on buď dojde, alebo nedojde. Ja sa budem musieť napísať na službu, ale ešte predtým sa na chvíľočku zamyslím. A... Havard tu není asi, že? No, Havard bude, ale říkal, že za 2 hodiny nebo za hodinu bude spět. Jo, dobré, lebo potom nevím, či má vymyslené, alebo či to určí on, alebo kdo to určí, že kdo bude čítat tu prísahu. Či to budeš ty, či to bude Jacob, alebo či to bude on, Havard, alebo... No, to bude asi Havard. Tak asi jo. Já nevím. Když je ten velitel, tak ať to nemá tak zadarmo. No jasně.
Ja viem, že sa včera preberalo to, že on akoby pred nás predstúpi a povie, že koľko hasičov je nastúpených na tú prísahu a bla bla bla. To by mal dělat spíš kapitán vám, ale to je jedno. Však ono sa tu ešte môže všetko dohodnúť. Lukáš by mal prísť okolo 3. 4. a potom budeme mať čisto cca 4 hodiny na prípravu. Čiže vieš doriešiť všetko a tak. Jo, jo, inak sú radioaktívne obleky udelaní. Ale čo? A no, chceš ukázať? A sú aj normálne v šatni? No jasne, už sme to tam dali za hordem. Tak toto je bomba. To sú ako hazmaťacké, áno? Jo, jo, jenom podľa tom, že líko udeláme šatni, to je tam lepšie veci. Jo, však ja nemám zapnutú službu. Tak aj ti to ukážem. No, ja sa sem nemusím hodiť do služby. Oh, I know. Môžu? Vlastne? Nebo si to ukážeš sám. Tak ja si to pozriem, keď tak. No ukáž teda. Počúvaj, inak taká vec ešte príde, že tento pán chodí do každej, do tejto šatne za každým iný. Jakoby oni sa tu striedajú. Ja viem, no. No a po čím to je? Najdeš to úplne dole a najdeš hazmat. Mane. Hazmat Ačko. Jo. Nic lepšího tam prostě není. Akorát ty brýle by si si mohl sundat. No. No, to by akože šlo. A teraz rozmýšľam. Ale ono stejne sa to nebude nejako dať spraviť. Akože, čo mávame tú bombu na tom chrbte, tak bola tam ešte v ponuke jedna taká oranžová. A čím by sme mali mi bombu na zádech? Jako? Čemu bombu na zádech na kyslík, bo? Když tam máš plynovku a v tom máš filtr, bo? No, to je pravda. Tak jo? Takže tak? No jo, tak super. Dobre, a potom by ste vedeli vymyslieť spolu aj nejaké... možno zapojiť do toho Kaja. Pre tie FTčkové oblečenia nejaké. Ale ja vôbec ako... ja jenom tak ako přemýšlím, víš? Jak to FTčko vôbec akoby postaviť? Pretože je blbosť, aby FTčko fungovalo ako samostatná jednotka. Víš ako, rozumíš mi? Ja ti rozumiem, no. To mne přijde ako blbosť proste. Podľa mňa FTčko by mělo byť úplne stejný ako my všichni. Akorát by mělo byť proste líp zaměřený na ty technické veci ako ja neviem. Vyprošťování a takovýhle prostě věci. No jasné. Jako jinak si myslím, že by měl normálně jít s náma penžině nosit prostě nějak takovou. Tak. Však tak to bylo i za zamýšlené. No teď ano, tak já nevím, zlepšte svoje oblečení, jako to není, že si bude jezdit sám jako ve svým technickým vozidle. Ne.
Ne, ne, ale jako myslím tak, že keď bude mať nejaký technický, alebo ja neviem, nejaký špeciálny zásah, vieš? Lebo takto bolo pôvodne zamýšľané, že FTčko ako Fire Technic bude zabezpečovať nejaké chemické výjazdy, alebo tak podobne. No jasne, no ich na chemikálie a na radioaktivitu je vymyslené, že jo, normálne je vymyslené. A normálne bunger tam je také, ne? Mhm. Tak ja ako nechám, co by si predstavoval. Kričko tam má taky, pošeli tam má taky, tak ja neviem, co chce ako po nás. Neviem. No, uvidíme, však to doriešime ešte. Bude tu Lukáš dneska, budú sa aj riešiť viacej veci, tak... Nejak to vymyslíme všetci spolu, tak aby to dávalo zmysel aj... A tak, no. Uvidíme. No, 4 ľudia na sejme, ty kokso, čo to tak? A co my ako do 3 hodiny budeme fungovať a od 3 hodiny nefunguje? No, asi tak nejak. No, dneska by som povedal, že to bude možno, že aj také voľnejšie. No však my budeme fungovať v podstate stále. Len potom, keď príde Lukáš, tak sa budú zase riešiť tie ceremoniálne veci a toto všetko. A popri tom zase hasiči, vieš, to FTčko možno a tieto veci. Neviem. Ale chcel by som teda, aby sa normálne fungovalo. A keby sme nabehli na ten systém, čo bol včera, tak to by bolo celkom fajn. Ale... Ja nad ním bežím stále v tobe. No, jasné, len bolo by dobré, keď dojdú noví ľudia, vieš. Aby im to takto bolo proste prezentované a vysvetľované. Že... No, ale tak to musíš ísť za FTOčko, aby je takhle školili. Mhm. Už je tady havar, no tak nikom žiť. Žiť. Jo. Čaute. Jo, není tu nejaká hmla. A bych řekl, že nejmo hlavu zavolíme. Nehulil si tady? No já ne. To potom jo. Dobrý, ja sa na chvíľku zamyslím, pán. No a kde je však? Ja ho nevidím ani na GPS-ke. Kdo? No, Havada. On asi na to sere, víš jak. No, takový zmetek proste. Ale... Ja ho taky nikdy nevidím. Ja ho vidím akože na stanici, ale... Ale... No tak on na to zase sere, víš co? Myslíš, že sa schováva niekde? No, on na to sere. To říkam. On si niekde schováva, sere na to. No si nemyslím. Počkaj, ja tam skúsim obnoviť. Ne? Tak neviem, akože no. On tu niekde bude, možno spinka, alebo čo.
Taká otázka, čo je MBU? Motorkáře. Čau. Čauko. Jo, a jak to, že nemáme jako motorky hasící, tyjo, to by bylo v prdeli. A na čo by ti boli? Já nevím. No, mám by si jezdala motorce a to na motorce. No, keď chcete motorky, lebo jakoby v obchode nám ponúkajú helmu, aj tam bola no, myslím nejaká výbava tomu. No je, no. A keď chcete motorky, treba napísať normálne na mesto, že chcete, aby mali hasiči motorky, alebo to prebrať s Lukášom. A uvidíme, čo nám na to povie ten. Ne, to ja si myslím, že spíš píčovina. To ja bych radšej byl, kdyby sme měli třeba námořnictvo, víš, ako loď, nejaký člun prostě. To by bolo fajn, no. Víš, ako za to bych byl ja třeba rád, ako to. To by bylo fajn. Udělat jakoby, já nevím jak to říct, no, udělat jakoby divizi, víš. Ne, že prostě to, že prostě udělat divizi, jako máš divizi FDOčko, tak udělat divizi ještě námořní. Mhm. No, ale je jakoby otázné, že čo bychom hasili, keď nikdo... Máně by se udělali nějaký rostníčko, nebo se ve vodě, ne? Nějaká loď by se mohla překlopit a dál. Jo, alebo v Alamosi by sa mohla otvoriť toto. Mohla by sa zjaviť ponorka a tá by mohla začať horieť alebo niečo, hej? No a dejte vám, aby tých nápadov nekonečne mnoho. Akorát je to trošku... Tým Alamosi, tam je maličká chybička. Tak to? No pretože Alamosi je jazero. Ale dobrý, no tak já neříkám, že zrovna na jezeru, tak můžeme mít nějaký člun, který bude přesouvatelný, že jo? Nebo můžeme mít jednu garáž prostě tady na Almosí a druhou garáž prostě někde na moři, že jo? Určitě. A nebo to mít na moři, a nebo to mít na jezeru a díky potoku se dostat do moře a díky zase potoku se dostat zase na zpátek, že? Rozumíš? No, to by šlo. A to bych si klidně vzal pod svoje křídla, kdyby to jako bylo. No to už by si mal nějak moc funkcí, ne? On tak já klidně Elko opustím. Cože? Že ti klidně Elko opustím. Ne. Ale ne, ale jako divizi, víš? Já ty myslím, tak to myslíš. No uvidíme. Prebereme to potom všetci s Lukášom a až by to, ono by bolo dobré, keby sa tieto návrhy a nápady napisovali niekomu alebo niekde. A potom až by to bolo a začalo by sa takzvaná rekonštrukcia. Tak by bolo dobré, keby sa to všetko poslalo tomu danému človeku. A on by to potom odoslal ďalej. OK, dobrý. Ja sa jenom budem zamyslet na chvíľu. No, ja taký práve som chcel. Ak si posedím. Dobre, a... Ja zase musím, takže za 5, za 10 minút sa vidíme. Pazar, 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 jedeme! To čo bolo?
can hear your love call, calling. I can feel the rush coming, the warning over me, over me. We'll be right back.
eyes, another mind reader. I need attention, so I try to be a crowd pleaser. It was easy till it got a little deeper. Now I don't know how to deal with you, so I'ma disappear. I'ma go. Now you see me, now you don't. Вообще латанку. Tak chat, jsme zpátky, mi dajte sekundu. Kids that go to these filthy colleges, they want to learn how to send better,
dick pics and cleavage pics on Snapmatic. If you want to learn, do it on your own dime, not on my dime. Order some books online, kids. Ron, we have to push Congress to close them, pass the tax savings back to the people who make this nation great. Wait, the taxpayers? Yes, the big taxpayers, exactly. Or even better, scrap taxes. The country... Ahoj. Ahoj. Tak co, jak se daří? Super. A super líst. Mhm. Dáme patrolku potom. Jo. Čo, to bol BNL. Fakt? Áno. Neboj sa, my sme si ho včera kupovali z... Olavom v Blackwoode. Keď sme robili... Oni tam dávajú BRL. Hustý. No. To neviem. Akurát, keď tam pôjdeš, tak... Jakoby majú trošku problém s tými místnymi. Jo, ja viem, už som tam včera bol. Jo, ty si tam bol s nami. No. Niečo som chcel, neviem čo. Jaj, hodiť sa do služby a zapnúť vysielačku. Jo. Mení sa menší duperem na VIP na to. Asi no. Ačko hlási začiatok služby. Jo, Jacob, už idem, počkaj. Jo, pojď. Já jsem v garáži. Kde na ten bunker pije? A1, C1, nyní jako cest Engineer 20, Engineer 20 mě ráží do patrolu. Ty jsi už tady dneska byl ve městě, nebo jsi ještě jezička? Jakože poprvé. Už jsem tu bol. Já vidím pipile požíra. Bejna na Ačko. Ačko, príjem. Říkal ti Olaf, že sme tvořili toho a zmatej. Áno, videl som ich. Super, co na to říkáš? Ja si myslím, že môže byť. Což videovali? Hazmat oblečenie. No tak ho. A jedná požiaru vašem vracom zopatkám stanice. Včera to bylo super, jak jsme úplně takhle s profesorem rádi jsme se chovali. No doufám, že to nějakým způsobem vydaří. No. Jo, nechcel někam zobrat? Nevím, můžem. On bude běží do Lostu na to první, to má kousek. Aha, No. Spravil jsem si... teplú čerstvú kávu. A porušil som to, čo som povedal na začiatku, že si kávu nesladím, dal som si dve lyžičky cukru. Máme 3:45, takže zhruba na hodinu
by mohol prísť Lukáš. A uvidíme. To si ich zrabil, či čo? Ja, jo. Škoda, že to nefungujú tie motely, ty kokso. Sú ti na tej kontrole. Čo to? Sú ti na tej kontrole, tej bezpečnosti, jak to dopadlo. Fajn. V pohode, v tom Blackwoode mali v zázemí strašný bordel, ale... To povedali kvôli tomu, že oni sú tam akoby tretí deň. A že sa to nejak postupne všetko... vypratávanú. Príde mi, že tie požiare nejako... že nechodia tak pravidelne, ako chodili. Jo, no. Jako včera to bolo ešte docela v pohode, ale... Ja mám stres dneska z té akce, neviem proč. No ale v pohode, neboj sa. Ja jenom doufám, že budu mlčet a že nebudu muset nic říkat. Tak mi to označ. Engine 20 reaguje na poslední vaše nejpožár. Čo to bolo? Čo? No tá kolóna tých aut? Neviem, tam podľa mňa niečo niekto stál, ešte asi stále za ním. A príde mi, že tí místní už nejak, nejako normálne uvýmají, že sú nejaký ako chytrejší. Tiež som si to všimol. Ale normální občani moc neuhýbají, hlavně šerifové. Co se nám stalo s tým s havárnem, já jsem jel, řídil jsem. A proti nám jel šerif. A prostě jel a vůbec, jakože by se mu chtělo uhnout vůbec. Mně se například uhlí minule. Ono to možno záleží na koho natrafíš. Ja teda dúfam, že ideme dobre. Jo, tak jo. A tady tá engine je nejaká lepší, nejaká taková... To za prvé líp jede a líp se řídí. Je to možné. A skúšal niekto vyťahovať už tú 108-ku? Ačko, veliteľovi? Čo? Skúšali sme... tú 108-ku? Či ju má? Pozitívny. A výsledok? Negatívny. Jasné. A psalo sa to na mestu, že tam nefunguje? No, ale to už je tam dlho. Po každé, co jdu do služby, tak prvně
zkouším, je ta 108. A město to má v připomínkách, že? Mně se teďka stává často, že toto, že když přijdu do města poprvé, tak tam nevidím šatnáře, tak si musím dát letenku a potom už ho tam vidím. A to má asi problém někde u mě, bych řekl, protože ostatní se to neděje. Je to možné, no. Jo, je tam požár. Benzina 20, 500 metrov od miesta udalosti. Ani jsem se nedot. Či 20 na místě požáru. A za to normálně tím variabilním tlakem. Já půjdu z jedné strany, ty můžeš z druhé, já půjdu tady od auta, ty můžeš jít tam z druhé strany. Jasné. Nechce mi to hlasit do panoma. A už. Na požár vašen. Pojďme zjistit příčinu požáru, zkusíme něco najít. Ava, nezměříš to? Jdu. Proč tu si nechte masky, kdyby náhodou to něco bylo? Hodně velká distribuce oxidu uhličitého. Ajaj. Hodně velká, ale jako jinak. Jinak jako asi nic. Cena, našel jsem stopu, mám tady kapku oleje. Aha. Někdo používal pilu. Mám. Že by nelegálna ťažba? Takže to musíme nějak zařídit, takže to zasypem pravděpodobně. A úplně jsem profesor, a úplně jsem FTŠku.
Jo jo, teď to je pěkně vidět. Jo. Tak to asi zasypeme, a nebo to můžem... Jako už nechápete. Rýče by... Jo, jakože vykopat kontaminovanou půdu, či čo? Jo. Mám zajít pro lopatu? Jo, klidně. A naskočil nám požár na pile. 1006. Hele, nepostaraj. Zbehnem pre krabicu. Cena nepojedem na tu pilu. A vás se o to když tak postará. Negativní, zůstaneme tady. No, tu jsem ti donesl krabicu, daj to prosím tě do té krabice. O jo, tady tak, hop. Jo. Tak, ještě tu je něco, to, tak, super. A hodím to k tebe či k nám? K vám, já to nechcu. No dobré. Tak jo. Super, Žeko, prosím tě, otvoriš mi kufor? Jo. Otvírá tady, sakra. No, to nevím. Počkej. Tam by mala být nějaká páčka. Tady. Jo, tak já to dám dozadu tuto k tým. Jo. Jak je ten kýblík. Mhm. Jde to zabezpeč, aby se nevysypalo. Hej, ledeš to třeba na požáru, ale jdu. Hotovo. Takže 20 taky reagujeme na ten redwood. No jo, no to je takový to, když si někdo nezabezpečí pilu a teče mu z toho, ej. A však v těchto lesoch to bývá furt. Bývá, no, ale mohli by se na to dávat lidi pod...